minulom dieli ste videli. Že budem hodnotiť, respektíve hádať potraviny, ktoré nakúpil túto môj kameraman. Kávo, chod do piče. A pravdepodobne tie tvrdé kúsky boli asi mačacie hovno. Ale to není pašteka, do piče, to je mexická natierka. Informácie a výsledky v tomto videu môžu byť metúce. Poprosíme kameramana na ďalší chod. Kámo, ja som nervózny. Do piče. Môžem, hej? Môžeš. Čakaj, je to tu? Čakaj, lyžičku už máš. Máš to? Aj to je tam, no. Je tam aj plechovka. To smrdí jak ryba, alebo údené. No. Mne to smrdelo jak fazole. To divno smrdí. Koko, nevylial som to? Nie. Na lyžičke šťava není. Let's go, no. Ja sa bojím, čo to je dať do huby, do kokota. Poď sem, gibel. Pane Bože, vidíš to? Kamo. Kokot! Fuj, čo to je? Musíš hádať. Neboj sa, už je to mŕtve. To by pohlo. Kámo, keby sa to pohlo, mňa by jeblo. Aj ne. To budú nejaké sardinky, kámo. No poviem ti, že je to z vody. Niečo. Z vody? Žije to vo vode. Zazval takéto nápovedy z toho. Slanej vode. Však nejaká rybka. Ryba to není. Počkej, to je chobotnica, kokotci. Nie. Do piče. Do piče, kde to je? No tam. Kámo, ja to asi nechcem dať do huby. Mám to dať do huby? Je to tvoja výzva. To je ryba. Niečo z ryby. Není to ryba. Nemá to ani plutvy. Kokot, tak ješko morský do piči, alebo čo ja viem, vtákopisk. To aj predávajú. Nie je to ryba? Nie. Žije to vo vode, vie to plávať, ale není to ryba. Nemám pohľad. Ale dám ti ešte napovedu, väčšinou to býva v niečom schované. Niečo schované. Korytnačka? No, menšie. Lastúra? Nie. Aha. Slimak! Sú to mušle. Mušle v slnečnicovom oleji. Ale kokot. Dobre, takže nemám bod. 2-0 pre teba. A to mi nevychádza. Káš? Kokos? Nevonia to zle. Nevonia to zle, vôbec nevonia zle, práve naopak ľudia doporúčam možno vyskúšať, pretože on ma vystresoval tuto môj kolega. To je taká ryba. Chutí tak ryba. Dobre. Asi aj stačí. Bol raz jeden hustý les a v ňom býval veľký pes, pojebal on všetko hneď. Ďalšie jedlo. No. Ty kokos. Ďalšie jedlo.
hra je pekná, zase ďalšia šmakocina, tak som úplne zvedavý. Po ľavej, počkej, ty si hral po ľavej strane, že? Ešte nemáš tácku. Aj, poprosím ťa. Tak sa uvidí. No ja viem, čo to je, ty chudák. Pojebaný. To je pre psy, ty kokot medzi pedigree, ešte ti poviem aj značku, to je pedigree pre psy. To je na to, aby si vyčistili zuby, preto to má takýto tvar pojebaný. Presne. Nechutná. Kámo, ono to je také sladké, divné. Kámo, to je jak cukrík. No, vidíš. Kámo, má čisté zuby. Čistý chrúb, yeah! Zamrznutý chrúb ako Luka Bra. Môžeš zobrať oné, kočkám alebo nejakému psovi, ktorého susedia majú. No. Dobre, toto je v pohode. A to som uhádol, takže 2-2. Kaž? Náš sa. Ďalšie jedlo poprosím. Koľko ideme po... Toto by malo byť predposledné jedlo, priatelia. Tak som zvedavý, čo zase vyhútal tento potmehút. No, asi ti to bude aj chutiť. Bude? Podľa mňa aj. Som to trošku ujednal. Kokot zase niečo mačacie alebo psi žrádlo. Nie. Toto nie. Divno vonia. Fakt divno vonia. Ty kokot. Ty chrapuň. Zase ryba. No, je to z vody. Zase. No, nie je to ryba. Kámo, ty máš úchylku na ryb, na vodné živočichy. Ty slimák, alebo niečo také? Nie. Škebla. To už bolo. Kámo, čo to môže byť? Jebe, nie je to ryba. A že je to vo vode? Či je to vo vode? Technicky to má aj plutvy. Technicky to má aj pluty, kokot. Ľuhovaný vtakopisk. Čo si som zachromal? Piče! To sa volí, kurva, čo to je? Chobotnica to isto není. No, To je chobotnica? technicky ako sépia, či kalamár. Kámo, jebe ti? Je to chobotnica. Čo si kokot, to je pekne divné. Má to byť v slnečnicovom oleji. Či repkovom. Slnečnicovom, ako aj tie mušle. Toto je tvrdé, kámo, toto tvrdé je nechutné. Ale inak, jak chcete, ochutnajte si to, ale niečo, čo je v slnečnicovom oleji, je dosť masné, OK? Priatelia, keďže sme sa odrbali obidvaja tuto s kameramanom, on mi neskutočne radil a moje hádanie bolo, aké bolo, sme sa rozhodli absolvovať spoločne trest. Zároveň nastala taká situácia, že všetky tie potraviny už väčšinu z nich tu nemá. Tak sme sa rozhodli, na každú lyžičku si dáme kečup, pálivý, OK, je to vidno, ale toto je najväčšia bombička. Je to tam vidno? Carolina Reaper, boys. To sú kvapky z Caroliny Reaper, niekoľko milión sklových jednotiek. Nemáme to tam, autenticita, retardácia zároveň a páli to jak šlak. Do jedného taniera si dáte 2-3 kvapky a
štipe tak svinia, OK? Takže, lyžička, aby ste nám verili, že neodrbávame a nie sme pusis. Dáš si kečup, porádňak na párek, OK? Nadrbeš tam, dáme koľko? 3-4 kvapky? Fakt akože... Tak. 1, kokos, 4, 5. Chlapci, vy si, ako, pokiaľ si myslíte, že to je málo, není to málo, OK? Aby ste nám verili, že neodrbávame. Hej, dobrý som. Raz. 5. Nezdám toto. S 5, ty tam máš možno jednu menej. Ok, borci, let's go. Poď sadni. No. Takže, ideme na to, OK? Tuto kamera má nastav časomieru. Mám tu toho vyše. Aby ste... Žiadne sračky, keď do piči. Takže koľko? Minútu a pol, aspoň 2 minúty musíme vydržať. Kámo, sme chlapi. Takže 2 minúty. Dáme 2 minúty musíme vydržať bez toho, aby sme si to zajedli, hej, poranný hleba, poranní pivo, takový pivo. 2 minúty. A tvarohy. Dobre, poďme. 3, 4, cheers, bro. No. Tak Karolina Reaper, to hneď cítite. A už to štípe jak kokot. No. Už je pol... Nezáčne sa strašne škať. Už je pol minúty dole. Keď mám štipo, keď idem štipo a tam mi sa štiku. No ty to záleží úplne poď? Ide kokot. Ja som čakal, čo si horšie úprimne. To piče. Na, jedz. A ja si dám ešte. Dobre. Tebe jebe ľudia, na vás. Toto je preko... Jedz. Poďme to rozmágaj, papa. No. No. Dobre, to bolo lepšie. Mne horí jazyk. Celá huba. Kámo. Super teče, bo. Thank you. Ja sa jak somár vyjebaný. 1. Dobre. No, koľko teba to je štipe? Štipe. Ale, no. Nebudem pustiť. Musíme objednať. Ty Karolina Reaper papričky liov. Ja myslím, že to je celkom pohode. Ako štipe to jak stará kurva, ale ako... Toto tomu nepomáha. Mňa bolí huba. No. Toto nepomáha. Je to ešte horšie. Je zleba. Skôr by som si dal ten tvaroh. A nemám ten... Není lyžička. Máš lyžicu. S tým štipaním to zažiješ. Tam holý kokot. No áno. No. Namočím do chodba.
Kámo, a myslím si, že keby jemneme tú papričku, tak nás odjebe úplne. No mňa určite. A teba takisto. No, preto ju tu nemáme. Objednáme, ok ľudia? Za... Nekoľko? Za 1 000 000 lajkov. Za 100 lajkov to objednáme. Trading, pičovinky. Trading. A ty si to nevyriela poriadne, a preto ti to nič nespravilo. Na? Pozri sa na moju lyžicu, je čistá. Nebo už ju máš tvarou. Nie. Dobre. Sme doma. Ale No. čakal som horšie. Ešte keby máme ten prášok Carolina Reaper, ja ho neviem kde nájsť. No. Ale... Chyba ťa kurva. Štípe. Každopádne doma to neskúšajte ľudia, OK? Doma to neskúšajte. A toto je už úplný záver, priatelia. My vám pekne ďakujeme za pozornosť. Dúfam, že sme vás aspoň trošku pobavili. Pokiaľ áno, nezabudnite nám hodiť like, nejaký vtipný koment, odber. A pokiaľ máte nejakú konštruktívnu kritiku, ktorá by nám vedela pomôcť do budúcna, radi ju privítame. OK? Saladu Hiterito, my sa s vami lúčime a prajeme vám pekný zvyšok dňa.